ešte pravdy, hra tvoj syn, obeta, ktoré máš zarúbenie. Príjmi za mňa jeho smrť, skrze ktorú mi udeluješ milosti. Hra obeta tvojho syna, príjmi ju z mojich rúk a budem s tebou zmierený. Nehľaď na hriechy, ktoré som spáchal pred tvojim majestátom. Zľaď na krv, ktorá bola vyliata na Golgote, za moje spasenie a prihovaná sa za mňa. Zľaď na mňa a príjmi moje prosby. Ťaží ma veľké množstvo hriechov, ale tvoje milosrdenstvo je veľké. Ak ich položíš na nízky vach, tvoja dobrota ich preváži ako najmohutnejšie vrchy. Nehľaď na moje hriechy, ale na veľkosť svojej dobroty. Kristovu obetu a posvetenie, ktoré sú väčšie ako moje previnenia, pretože sme zhrešili prebo toho klince ako by ja. Jeho utrpenie nám prineslo spásu, mám ho nasledovať. Sláva Otcovi, ktorý nám poslal svojho syna. Sláva Synovi, ktorý nás vyslobodil a daroval nám spásu. Požehnaný je Pán, ktorý nám o svojej láske dal život. Jemu nech je sláva na veky. Modlíme sa ku cti svätého Šarbela a za jeho vernosť ľubu chudoby. Raduj sa, Bohorodička, Panna Mária, milosti plná Pán s tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod tvojho života, lebo si porodila Krista, Spasiteľa a Vykupiteľa našich duší. Raduj sa, Bohorodička, Panna Mária, milosti plná Pán s tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod tvojho života, lebo si porodila Krista, Spasiteľa a Vykupiteľa našich duší. Raduj sa, Bohorodička, Panna Mária, milosti plná Pán s tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod tvojho života, lebo si porodila Krista, Spasiteľa a Vykupiteľa našich duší. Otče náš, ktorý si na nebesiach, posväť sa meno tvoje, príď kráľovstvo tvoje, buď voľa tvoja, ako v nebi, tak i na zemi. Chlieb náš každodenný daj nám dnes a odpusť nám naše viny, ako i my odpúšťame svojim vinníkom. A neuveď nás do pokušenia, ale zbav nás zlého, lebo tvoje je kráľovstvo, moc i sláva, Otca i Syna i Svätého Ducha, teraz i vždycky i na veky vekov. Sa ku cti svätého Šarbela za jeho vernosť sľubu čistoty. Zdravá si Mária, milosti plná Pán s tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života tvojho Ježiš. Svätá Mária, Matka Božia, pros za nás hriešni, teraz i v hodinu smrti našej. Amen. Zdravá si Mária, milosti plná Pán s tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života tvojho Ježiš. Svätá Mária, Matka Božia, pros za nás hriešni, teraz i v hodinu smrti našej. Amen. Zdravá si Mária, milosti plná Pán s tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života tvojho Ježiš. Svätá Mária, Matka Božia, pros za nás hriešni, teraz i v hodinu smrti našej. Amen. Otče náš, ktorý si na nebesiach, posväť sa meno tvoje, príď kráľovstvo tvoje, buď voľa tvoja, ako v nebi, tak i na zemi. Chlieb náš každodenný daj nám dnes a odpusť nám naše viny, ako i my odpúšťame svojim vinníkom. A neuveď nás do pokušenia, ale zbav nás zlého. Lebo tvoje je kráľovstvo, moc i sláva, Otca i Syna i Svätého Ducha, teraz i vždycky i na veky vekov. Amen. Modlíme sa k cti svätého Šarbela za jeho vernosť sľubu poslušnosti. Raduj sa, Bohorodička, Panna Mária, milosti plná Pán s tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod tvojho života, lebo si porodila Krista, Spasiteľa a Vykupiteľa našich duší. Raduj sa, Bohorodička, Panna Mária, milosti plná Pán s tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod tvojho života,
lebo si porodila Krista Spasiteľa a Vykupiteľa našich duší. Raduj sa, Bohorodička Panna Mária, milosti plná Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod Tvojho života, lebo si porodila Krista Spasiteľa a Vykupiteľa našich duší. Modlíme sa ku cti svätého Šarbela za jeho lásku k Eucharistii. Otče náš, ktorý si na nebesiach, posväť sa meno Tvoje, príď kráľovstvo Tvoje, buď voľa Tvoja ako v nebi, tak i na zemi. Chlieb náš každodenný daj nám dnes a odpúsť nám naše viny, ako i my odpúšťame svojim vinníkom. A neuveď nás do pokušenia, ale zbav nás zlého, lebo Tvoje je kráľovstvo, moc i sláva, Otca i Syna i Svätého Ducha, teraz i vždycky i na veky vekov. Amen. Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod Tvojho žbora, Ježiš. Svätá Mária, Matka Božia, pros za nás hriešni, teraz i v hodinu smrti našej. Amen. Zdravá Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho, Ježiš. Svätá Mária, Matka Božia, pros za nás hriešnik, teraz i v hodinu smrti našej. Amen. Zdravá Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho, Ježiš. Svätá Mária, Matka Božia, pros za nás hriešnik, teraz i v hodinu smrti našej. Amen. Modlíme sa na čest svätého Šarbela za jeho zbožnosť a zasvetenie Božej Matke. Otče náš, ktorý si na nebesiach, posväť sa meno Tvoje, príď kráľovstvo Tvoje, buď vôľa Tvoja ako v nebi, tak i na zemi. Chlieb náš každodenný daj nám dnes a odpúsť nám naše viny, ako i my odpúšťame svojim vinníkom. A neuveď nás do pokušenia, ale zbav nás zlého, lebo Tvoje je kráľovstvo, moc i sláva, Otca i Syna i Svätého Ducha, teraz i vždycky i na veky vekov. Amen. Raduj sa, Bohorodička Panna Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod Tvojho života, lebo si porodila Krista Spasiteľa a Vykupiteľa našich duší. Raduj sa, Bohorodička Panna Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod Tvojho života, lebo si porodila Krista Spasiteľa a Vykupiteľa našich duší. Raduj sa, Bohorodička Panna Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod Tvojho života, lebo si porodila Krista Spasiteľa a Vykupiteľa našich duší. Nekonečne, Svätý Bože, Ty sa obdivuhodne prijavuješ vo svojich svätých. Povolal si svätého Šarbela, reholníka a pustovníka, aby žil a umieral pre Ježiša Krista. Dal si mu silu odkútať sa od sveta, aby nad ním zvíťazol čnostným životom reholníka a pustovníka. Prosíme ťa o milosť, aby sme ťa podľa príkladu svätého Šarbela milovali a slúžili ti ako on. Všemohúci Bože, Ty si na príhovor svätého Šarbela prejavil svoju moc mnohými zázrakmi. Na jeho orodovanie nám všetkým udel potrebné milosti, o ktoré ťa prosíme, ktoré sme zapísali na tieto papieriky, ktoré sme vyslali počas svätej liturgie. Pane, vysli všetky prosby modly, ktoré budeme prosiť počas tohto molebenu, i tie, ktoré budeme prosiť počas eucharistické adorácie. Pane, vysli všetky tie prosby, ktoré sú v našich srdciach, všetko to, kvôli čomu sme sem prišli, svätý Šarbelo. Ty prijavuje svoj moc mnohými zázrakmi, preto ťa prosíme, aby si ani teraz nemeškal, ale aby si vypočul každú jednu prosbu, ktorú prednášame z hĺbky našich srdc. Na Tvoju čest a slavu, tak chceme oslaviť aj cez tieto litanie a prosiť ťa o milosť do nášho života.
Pane, zmiluj sa. Pane, zmiluj sa. Kriste, zmiluj sa. Kriste, zmiluj sa. Pane, zmiluj sa. Pane, zmiluj sa. Otec na nebesiach Bože, zmiluj sa. Syn vykupiteľ sveta Bože, zmiluj sa nad nami. Duch svätý Bože, zmiluj sa nad nami. Syn a Trojica jeden Boh, zmiluj sa nad nami. Svätý Šarpel, posilňuj našu vieru. Posilňuj našu vieru. Živý Boží zázrak, posilňuj našu vieru. Hrdina zbožnosti, lásky a viery, posilňuj našu vieru. Čistý plameň, hasiaci každý smet, posilňuj našu vieru. Liek uzdravujúci telo aj dušu, posilňuj našu vieru. Nesmierne bohatý a všetko prenikajúci dar, posilňuj našu vieru. Ústovník preslavený mimoriadnými zázrakmi, posilňuj našu vieru. Tí, ktorí si odmietol všetko bohatstvo tohoto sveta, posilňuj našu vieru. Pokorný baránok so srdcom plným súcitu, posilňuj našu vieru. Rozená vôňa šíriaca sa svetom, posilňuj našu vieru. Služobný najsvetejšej sviatosti a prečisté Panny Márie, posilňuj našu vieru. Všetký darca naplňujúci požehnaním celé stvorenie, posilňuj našu vieru. Ľúbezná vôňa kadidla a cedrov Libanom, posilňuj našu vieru. Maja posvetujúci Božú cirkev, posilňuj našu vieru. Divuhodné svetlo, ktorého žiarivý jas vychádza z hrobu, posilňuj našu vieru. Rodovne pozorne počúvajúci prosby veriacich, posilňuj našu vieru. Chválihodný pre svoju čistotu a poslušnosť, posilňuj našu vieru. Chudobný, ktorý prijímaš a miluješ každý nedostatok, posilňuj našu vieru. Hlas oslovujúci a burcujúci svedomie, posilňuj našu vieru. Príklad pre ľudí tejto doby, posilňuj našu vieru. Anjel v ľudskom tele, posilňuj našu vieru. Drahocená koruna svätého reholného života, posilňuj našu vieru. Svätý Šarpel, náš poklad a chvála na všetky časy, posilňuj našu vieru. Svätý Šarpel, plameň lásky k Bohu a bližnemu, posilňuj našu vieru. Svätý Šarpel, vzor námožnosti, posilňuj našu vieru. Svätý Šarpel, pochodeň viery, posilňuj našu vieru. Svätý Šarpel, ideál tichej poslušnosti, posilňuj našu vieru. Svätý Šarpel, vzor pustovnického života, posilňuj našu vieru. Svätý Šarpel, poklad maronických reholníkov, posilňuj našu vieru. Svätý Šarpel, ty si sa vzdal všetkého bohatstva sveta, posilňuj našu vieru. Svätý Šarpel, ty si prijal ľudské každé utrpenie s láskou, posilňuj našu vieru. Svätý Šarpel, pokorný reholník so srdcom plným súcitu, posilňuj našu vieru. Svätý Šarpel, horlivý ctiteľ najsvätejšej sviatosti, posilňuj našu vieru. Svätý Šarpel, ty si po prijatí Kristovho tela dlho vzdával vďaky, posilňuj našu vieru. Svätý Šarpel, tichý služobník najsvätejšej Panny Márie, posilňuj našu vieru. Svätý Šarpel, ty si žehnal každému stvoreniu, posilňuj našu vieru. Svätý Šarpel, pustovník preslavený mimoriadnymi zázrakmi, posilňuj našu vieru. Svätý Šarpel, ty si z lásky Bohu miloval samotu a ticho, posilňuj našu vieru. Svätý Šarpel, ty si túžil ostať skrytý pred celým svetom, posilňuj našu vieru. Svätý Šarpel, ty si neustále rozjímal o Božích veciach, posilňuj našu vieru. Svätý Šarpel, ty si bol ustavične zjednotený s Kristom v láske, posilňuj našu vieru. Svätý Šarpel, ty si túžil stratiť sa v Bohu, posilňuj našu vieru. Svätý Šarpel, ty si priťahoval ľudí nezvyčajnou skromnosťou a dobrotou, posilňuj našu vieru. Svätý Šarpel, ty si prebudzal svedomie ľudí, posilňuj našu vieru. Svätý Šarpel, ty si učil ľudí počúvať Boží hlas, posilňuj našu vieru. Svätý Šarpel, ty si vyzýval ľudí na vytrvalú modlitbu a pokánie, posilňuj našu vieru. Svätý Šarpel, ty si hlásal evanjelium svojim slovom i životom, posilňuj našu vieru. Svätý Šarpel, ty si dôkazom, že práve šťastie jedne v Bohu, posilňuj našu vieru. Svätý Šarpel, trpezlivý orodovník, ktorý vyslyšíš naše prosby, posilňuj našu vieru. Svätý Šarpel, ty si pomáhal prenasledovaným, posilňuj našu vieru. Svätý Šarpel, ty si preukazoval milosrdenstvo a súcit v každej núdzi, posilňuj našu vieru. Svätý Šarpel, Božia lampa, ktorá osvetľovala temnotu hriechu, posilňuj našu vieru. Svätý Šarpel, ty si až do konca života zveľoval najsvätejšiu oltárnu sviatosť, posilňuj našu vieru. Svätý Šarpel, ty si umieral v Kristovej láske, posilňuj našu vieru. Svätý Šarpel, teba Boh po smrti vyznačil veľkými znameniami, posilňuj našu vieru. Svätý Šarpel, ty si k svojmu hrobu pritiahol zástupy pútnikov,
pútnikov. Posilňuj našu vieru. Svätý Šandol, svetlo prežarujúce Božiu cirkev. Posilňuj našu vieru. Svätý Šandol, mocný orodovný pred Bohom. Posilňuj našu vieru. Svätý Šandol, náš milovaný patron. Posilňuj našu vieru. Baranok Boží, Ty snímaš hriechy sveta. Zľutuj sa nad nami, Pane. Baranok Boží, Ty snímaš hriechy sveta. Vysvieti nás, Pane. Baranok Boží, Ty snímaš hriechy sveta. Smiluj sa nad nami. Oroduj za nás, Svätý Boží pustovník. Modlíme sa. Všemohúci večný Bože, Ty si nám dal svätého Šandola za vzor pokory, odriekania a úcty k nadprirodzenému životu. Na jeho orodovanie nám udeľ milosti, o ktoré ťa prosíme, skrze Krista nášho Pána. Amen. Postavíme, budeme pokračovať volebenom.